Farebný beh má priniesť zábavu, rozptýlenie a hlavne pohodu. Chceli sme nachystať farebný beh pre deti a dospelých, aj vzhľadom na to, že posledné 2 roky neboli moc o pohode a chceme ľuďom dať proste priestor, trošku sa zabaviť, oddychnúť si a dostať problémy z hlavy a jednoducho cítiť sa príjemne. Teplo, veľmi teplo. Taká horúčava, ale som spokojný s mojím časom. Pod pol hodinou je super. Takže moja svokra pochádza z Viesky, takže my pravidelne chodíme na podobné podujatia, či už to bolo Bystričanok, alebo keď je 6 svetých, takže na miestny cintorín. A keď som sa dozvedel, že je tu športová aktivita, tak samozrejme rád som prišiel odštartovať pretek detí. Je to naozaj veľmi pekná atmosféra, ešte nás čakuje pretek dospelých a som rád, že takto sa obyvatelia z Viesok, viacerých chútov Slovenska stretnú a je to pekné, že môžu takto tráviť voľný víkend.